Dobrý deň, volám sa Mokrý Juraj. Poprosím vás, keď ste si dali tú čiapku do ústa, konkurze Markíze. Dobre? Prepáčte, mohol som sa učesať. Juraj Mokrý. Moderátor, herec, spevák, tanečník, no v prvom rade exot, aký nemá v našom showbiznise obdobu. Smutný klaun, ktorého musíte milovať alebo nenávidieť. Muž, ktorý sníval o Hollywoode tak dlho, až sa mu jeho sen splnil. No, je mi to trápne, ale... A čo? Čo také, cicuška? Ja, netvár sa, že nevieš, čo mám na mysli. Čo to má znamenať tam? Čo sa ti nevedie, prosím ťa? Veď vieš, že nemáš gate. Tak, dosť. No. Šaša ti robiť nebudem. Celý čas sa tu snažím zistiť, komu tak pachne z úst. Nakoniec si to ty. Vieš čo, moja? Zakop sa aj s týmito prasiatkami 1, 2, 3, čo sú tu. Úžasné je, že Juraj si nielenže zahral po boku Sandry Bullock, ale za svoj výkon získal dokonca aj Zlatý glóbus. A víťazom sa stáva... Mokrý! I don't speak so good, but I'm from Brazilian, no, Bulgaria, no, and Slovakian. What is the globus? There's no my country. Na záver rozveselím vás. Not that true. Jurajov Hollywood a Zlatý glóbus boli samozrejme len mystifikáciou. Potrebovali sme ju uviesť na scénu. Jurajovi Mokrému bola totiž mystifikácia najlepšou kariérnou kolegyňou. Come on! Yo, come on, put your hands up! Dobrý večer, žena. Dubatuška si nalož prtvárku, luž a faloš a potom to všetko zahodí do vody. Toč, však svietiť červená, hej? Barbora má baranicu, Barbora mala bobra. No dobre, nebudem viac povedať. Poďme k veci. Ďuro Mokrý. Ďuro Mokrý vo svojej podstate je veľmi citlivá osoba. Veľmi citlivý. A s veľkým srdcom. Ja sa mi chce plakať. Veľké srdce a veľký talent Juraj nepochybne má. Ako si on sám spomína na začiatok svojej televíznej kariéry, konkrétne na postavu pomýleného reportéra Karola Mrenu z TV Orava. Pamätám si to, ako keby to bolo dnes. Bol Tom, recepcia, som sa obliekol, povedal som si, Maňuš, ktorý sa chce stať moderátorom, musíš pôsobiť nejapne, musíš mať sám zo seba taký skľúčujúci, rozpačitý pocit a samozrejme dostať tých ľudí do toho istého stavu. Jožko, máš to už kľude? Nasri. Dobrý pár, ináč. To by som tam nechal. Očakávania splnili vašu predstavu, alebo ste mysleli, že to bude niekto iný? Ja ako teda účastník alebo spoluzločinec... Sa mi klope ruka, lebo viete si osobnosť a... Ako účastník Pop Music musím proste... To je dobrý. Musím akceptovať... Ja si musím trošku vydýchať, lebo to je, viete, ako... No, musím akceptovať názor ľudu a ten bol tam 100% zastúpený. Pozdravili by ste našich poslucháčov na Orave, niečo im povedzte, alebo čo by ste im odkázali? Oni sú nevidiaci, že len sú poslucháči? Nie, vidiaci, samozrejme. Aha, tak ja Vy ste takí vtipní ľudia v Bratislave, no. Ja som z východu, takže... Aha, tu na východ. Áno. A môže byť bližšie. No, tak hlavne, aby
sa im zachoval zrak z toho pozerania všetkého, tej zábavy na našich obrazovkách. Dobre, veľmi pekne vám ďakujem za rozhovor. Ten Karol Mrena po nejakých 3 odvysielaniach nejakým spôsobom zafungoval. Ono to bolo vždy v podstate improvizácia. Jeffo ma vždy tlačil do tých, že choď viac do nich a tak ďalej. A to bolo to správne. Ja som pri tom trpel. Viac ako Juraj občas trpeli hviezdy, ktoré Karol Mrena vytrápil. Bravúrne jeho pascu zvládla napríklad Zdena Studenková. Prečo JTM? To nemá akože nejaké JTM, ale akože JTM. Neviem. Prečo ste prišli zohrať až sem? No my sme to máme akože teraz máme, lebo boli sme aj na Tomovi, na Smotanke a chceme akože takéto lukratívne osobnosti priniesť aj k nám poslucháčom na Oravu, lebo viete, nechytá tam každý markízu, tak jedno z druhým. Bolo by to možné? Ja keď vidím pani Zdenu, vždy mi srdce prúči trepoce, pretože je to jedna geniálna herečka, je to žolík a mal taký rešpektochtivý pohľad a vôbec keď som bol pred ňou s tým mikrofónom, tak som ani nemusel hrať, že sa mi trasie, on sa mi triasol. No, takže ešte raz, nastrihni to. No, ja bežím. Váš priateľ je kulturista, vašimi vyznávač fitness. Prenesol sa tento vzťah športu aj na vás? Môj priateľ je kulturista? To ste kde počuli? Však nie? S kým ste si ma pomýlili? No, však hovorí sa ako... Však vy máte kulturistu, priateľa, ne? Počkaj. Absolutne omyl. Tak túto otázku nedáme, dobre? Štrihni to. To musíte použiť, ten taký omyl. Viete, ako sa volám ja? No, pani Studeničová. Ďakujem za rozhovor. Keď som videl teda Ďura v tej roli toho legendárneho redaktora, tak ma až stislo pri srdci, že do čo bol schopný sa pustiť, že to bola akože obrovská zguráž z jeho strany. On takýmto spôsobom spoznával vlastne všetko okolo seba, úplne naplno, bez rezervy, by som povedal. Bez rezervy a bez bázne sa Karol Mrena pustil aj do vtedajšej hokejovej superhviezdy Žigmunda Pálfiho. Ja by som vám v tejto chvíli poďakoval za rozhovor a ešte nejaký spoločný pozdrav akože našim divákom. Budú si to veľmi radi. Jaký pozdrav? No nejaký pozdrav na Oravu alebo tak. Ahoj, Orava. Ahoj. Dobre, pán Šatan, veľmi pekne ďakujem za rozhovor. Pán kto? Šatan. Počkaj, vy ste Plavucha, hej? Nie? Pálfi bol veľmi zaujímavý. Som sa ho opýtal, že aká bola, alebo v čom spočívala jeho americko-kanadská letná príprava do NBA a on na to, čo? NBA? Počuj, Šupo, z NBA, že hrám a som videl, že to proste žerie, že uveril, že som taký Laco. Môžeme urobiť spolu rozhovor. Dobre. Tak ja som si pripravil aj otázky, aby nedošlo k takým nedorozumeniam, ako minule. Takže nastrihni to. Ja sa za tomu ospravedlňujem, prepáčte. Mohli by sme? Teda, no nastrihni to. Máš to v kantni? Hej? Dobre. Takže, pán Pálfi, údajne odlietate. Aká bola príprava na začiatok kanadsko-americkej NBA? Ako? Aká bola údajne príprava vaša na letná príprava kanadsko-americkej NBA? Kanadsko-americkej NBA? No áno, však ste hokejista, hrávate. Aká bola vaša letná príprava? Som bola NBA alebo NHL? Ako prosím? NHL? NHL? NBA ako národná... Ja, to bolo basketbal, pardon. Jak som sa pripravoval na kanadsko-americkú NBA? No, tak som si to pomenul ako, prepáčte. Samé koše. Skús to ešte raz, mesiar, daj mi mesiar. Jeme, ty si člen. Teraz to robíš na schvál. Nie, môžeme to skúsiť? Tak ešte raz. A Juraj to naozaj skúsil ešte raz. S ďalšou hokejovou superhviezdou. Jaromírom Jágrom.
Mám akože teraz ste dali pár gólov, ale nemáte zrovna najlepšiu formu, že v čom to vidíte, že venujete sa iným veciam, alebo jednoducho máte pocit, že to odišlo, alebo treba niečo iné chytiť? No to určitě ne, to nemám takový pocit. Tak jednou si nahoře, jednou si dole, o to, aby tam dával góly, je Petr Bondra ze Slovenska. Áno, to si pamätáme. Demitra dal ten víťazný gól, či to bolo na olympiáde. A po Jaromírovi prišla na rad jeho vtedajšia partnerka Andrea Verešová. Veľmi, ale naozaj veľmi vďačná obeť. Vy ste ulovili veľkú hokejistickú rybu. Čo, jak sa vám to podarilo? Ja ani neviem, ako sa mi to podarilo. A na druhom mieste nemyslím si, že je to veľká ryba. Pre mňa je to človek ako hoci ktorý iný, akurát má nejaké iné plus, ktoré ma očarilo. Ja som počul, že Žigo vám kúpil zásnubný prsteň. Mne? No. Žigo? Viete, cvičíte, darí sa vám, ulovili ste veľkú rybu. Ja som nie Zora Coborová, mňa si milíte s niekým. Počkaj, vy nie ste Zora Coborová? Ja som nie Zora Coborová. A ja som Andrea Verešová. Ja mám takisto hokejistickú rybu, ako ste to nazvali, Jaromíra Jágra. Prepáčte mi, pani... Ja som slečna zatiaľ. Varešová. Áno, ja som Vareška. Verešová bola podľa mňa jedna z najlepších, pretože ona v tých časoch študovala právo a jej odpovede mali naozaj cenu zlata, tak som si povedal, prečo nie. Tak začala mi hovoriť o tom, som sa jej opýtal, že proste ona tvorí ten trojuholník Jáger, Verešová a Korčule, lebo ona mi nejakú diplomatickú odpoveď na to dala, tak som aj ja začal, že Platón sa vo svojich dielach Ústava a zákon snaží nájsť ideálny typ otrokárskeho štátu, ktorý by stlmil rozpory a zabraňoval by prejavom triedného boja. A na to sa už nevedela chytiť. Myslím, že takto nejak bolo a to bolo vďačná obeť Verešová. Jasné. Mal nejaké zranenie? Ja mám teraz zlomanú nohu. Zranenie našťastie nie, mal to minulú sezónu, ale ako aktuálne veľmi... Actually, exactly. Yeah. Do you speak English? Yeah, work helps both all together. We are one canvas. Jaromír Jágr does a bit of hockey, and then Joel Sparrow got a great time at one parts. How about you doing feeling it? What about that? How long have you been spending in the United States? Or I've been in Russia 2 years ago. I've been there. It's a great country. I mean, that's what we need. Our life is like a jungle. One of cares about yours. Čo duchaplná práca modelky? No, nemôžeme si nič nahovárať. Práca modelky nie je príliš duchaplná. Možno práve preto ma to inšpirovalo k tomu, aby som sa venovala niečomu inému. A študujem... Čomu? Ak prepáčte, skáčem do rečičky, ale tak čomu? Je to právo. Na Karlovej univerzite v Prahe. Je to niečo iné, trošku ma to duchovne doplňa. Prepáčte, že vám skočím do rečí. Platón sa vo svojich dielach Ústava a zákon snaží nájsť ideálny typ otrokárskeho štátu, ktorý by stlmil rozpory a zabraňoval by prejavom triedného boja. Platón zdôrazňuje určitý feudálny vzostup integrity našej krajiny, ktorá by chcela stlmiť tento rozpor, ale v žiadnom prípade sa to nedá sklbiť napríklad s určitým rozhorčením tejto integrity našej krajiny. Čo si o tom myslíte? Myslím, že ste trošku rozohnili. Na akej škole ste študovali? Ja momentálne Platóna neštudujem. Sice študujem medzinárodné práva a rôzne iné. Nečakoval som vás trošku taký. Trošku áno, ja mám Platóna veľmi rada. Platón, Sokrates, všetci títo neuveriteľní filozofi minulého storočia. Ale si myslím, že je to dosť zložitá otázka teraz ju rozoberať. Ďakujem veľmi pekne. Myslím, že pre týchto divákov je dosť zložitá otázka rozoberať ju. Ale oni rozumejú Platónovi, že, priatelia? Rozumiem aj ja. Platón to bol grécky psychológ, alebo... Bol to filozof, veľký psychológ, filozof, politik. A Homer to bol ten slepý básnik. To už nie je dokopy. Platónov trojuholník je známy. Aký trojuholník? Behuň, myslíte? Alebo... Poznáte? Platónov trojuholník veľký. A čo tam bol? Myslím, že to je ja, objekt a... Nie, Jágr, Verešová a Korčule. Pani Verešová, ďakujem za rozhovor. Ja vám želám, slečna, by sa vám darilo, aby vám to vyšlo, aby ste boli zdravá, šťastná a krásna, minimálne tak, ako ste dnes. Tak ešte raz. Tak ešte raz. Neprská ti to? A ako máš záber? Poprska? Lebo nerob, vieš, že herečky to nemajú radi. Mne to tak nevadí, ako skôr... Nie, ale oni budú, že ako, nechcem to ako nechať v takej ako distingovanej polohe. Dobre. Hej, nebudeme sa hrať. Takže ešte raz. Pre televíziu Mrena... nie. Pre televíziu Karol Mrena, Oravskú televíziu, som už opitý. Pre televíziu Orava Karol Mrena a... Andrea Verešová. Dovidenia. Dovidenia.